Dobrý deň všetkým, dnes by som vám veľmi rád predstavil túto novinku z dielne Nikolausu. Jedná sa o whisky, vyrobenú 100% z kontinentálnej raže. Ide teda o slovenskú whisky, ktorá sa píši tým, že nemá nejaký významný pôvod alebo históriu vo výrobe whisky. Táto whisky vznikla ako reakcia na presýtený trh a je určená pre ľudí, ktorí hľadajú niečo vzrušujúcejšie, niečo intenzívnejšie. Ako som teraz spomenul, je vyrobená z raže, destilovaná bola za pomoci medených kotlov a zretá bola potom v súroch po bourbone. Flaškovaná bola o sile alkoholu 40% a v podstate flaškovania sú relatívne atraktívne, čierno-červený dizajn, John Rye na obale. Máme tu teda nejaké výrobné detaily, zozadu nejaké basic tasting notes. Či je whisky farbená alebo filtrovaná, zastudená, výrobca neuvádza. Patrí to k čaru toho flaškovania a je to niečo, čím sa teda snažia zaujať ľudí tým, že sú netransparentní. V podstate tá netransparentnosť je to, čím oni sa snažia zaujať. Jedná sa o whisky pre všetkých, ktorí si neželajú byť poučovaní. John Rye, alebo teda Nikolaus sa netvári, že nadväzujú na nejakú dlhoročnú tradíciu výroby whisky alebo sa snažia konkurovať destilérkam starším ako čas. Vyslovene táto whisky vznikla ako reakcia na presýtený trh a niečo nové a zaujímavejšie na vyskúšanie pre ľudí, ktorí už sú možno prepití takých tých klasík. Motto tejto značky alebo tohto flaškovania je Shut up and enjoy, takže my si túto whisky teraz spoločne ochutnáme. Vo vôni je whisky príjemná, jemne nasládla. Hneď zo začiatku cítime teda to korenie. Rážne whisky sú typické tým, že sú intenzívne korenisté. Tu je cítiť korenie do pečenia, škoricu, čierne korenie, ale aj intenzívnu bylinnosť. Cítiť materinu dúšku šalviu, taktiež jemný náznak citrusov, vanilku a náznak dubu. V chuti je táto whisky intenzívna, otvára sa čiernym korením, škoricou, korením do pečenia, dubom, vanilkou, spáleným karamelom. Taktiež tu pokračujú tie bylinné noty, šalvia, materina dúška, je jemne horká. Na 40% obsahu alkoholu je táto whisky prekvapivo krémová, je hladká, drží sa v tých tónoch korenia, škorice, dreva, jemne je tam cítiť kôstkové ovocie, krémová vanilka. Do chuť je prekvapivo dlhá a na záver je cítiť taký ten spálený karamel a myslím si, že spĺňa všetky tie predpoklady, ktoré by rážna whisky teda mala. Príde mi akurát jemne sladšia, ako by som možno očakával. A v ďalšej časti tohto videa si ukážeme, že whisky sa dá použiť aj ako súčasť zaujímavých drinkov.